Vítajte pri dnešnom dokumentárnom videu. Dnes sa pozrieme na príbeh jedného z najznámejších streamerov slovenskej scény, Resta. Rest, vlastným menom Štepán, je tvorca, ktorý si získal tisíce fanúšikov svojím pokojom, autentickosťou a stálosťou. Neprišiel s výbuchom, ale s vytrvalosťou. A práve v tom spočíva jeho sila. Začínal ako mnohí iní, skromne, s jednoduchými videami, prevažne z hry Minecraft. Bez prehnaných efektov, bez zbytočného kriku. No práve vďaka tomu si postupne vytváral vlastnú komunitu. V čase, keď YouTube ovládali hluční a kontroverzní tvorcovia, Rest šiel opačnou cestou. Pôsobil nenútene, prirodzene, s dôrazom na pohodu a humor. Zlom nastal, keď prešiel na Twitch. Tam naplno ukázal, v čom vyniká. V priamej komunikácii, uvoľnenej atmosfére a vernosti svojim hodnotám. Spolupracoval s menami ako Ment, Vedri či Herdin. Nikdy sa nesnažil byť najhlasnejší. Stačilo mu byť sám sebou. Dnes patrí medzi stálice slovenského online priestoru. Bez škandálov, bez výstrelkov. Len on, jeho komunita a spoločné momenty, ktoré vytvárajú atmosféru domova. Rest je dôkazom, že aj tichý prístup môže zanechať silnú stopu. A že v digitálnom svete má stále hodnotu úprimnosť, trpezlivosť a rešpekt. A teraz už vieš, kto je Rest.